Ahojte, moja lesná svorka. Po dlhých 2 rokoch vás opäť vítam na tomto krásnom mieste. Nachádzame sa v lesníckej lokalite, kde domácimi sú lesy Slovenskej republiky. Takže sa o tomto mieste v tejto reportáži určite dozviete viac. Sledujte nás až do konca. Teraz vám poviem niečo, čo som nikdy za tie dlhé roky nepovedala. A do konca tejto série pretekov Behaj lesmi ani nepoviem. Našim bežcom budú na cestu svietiť hviezdy. Začínajú sa prvé nočné preteky na Slovensku. Vítajte v Topolčiankach. Ako prvý si trasy v Topolčiankach po 2-ročnej pauze vyskúšali lesné mláďatka. Zhostili sa toho naozaj s gráciou. Na štartoch ich stálo presne 269. Najmenší pretekári boli rozdelení do 6 kategórií podľa veku. Svoje síly otestovali na trasách dlhých 100, 500 a 1000 metrov. Do cieľa sa dobiehalo za zvukov burácajúcich fanúšikov. A niektorí pretekári to dali dokonca po 4. A kde sa vám páči na Behaj lesmi najviac? V akej lokalite? Topolčianky. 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 4-krát Topolčianky, hurá! Chlapci, vy ste dnes behali? Áno. Ako život. Ako život? Jasné, že sme behali riadne, to bola riadna nakladačka. Marcel, už si bol na nejakých pretekoch Behaj lesmi, alebo si dnes prvýkrát? Bol som. A na ktorých? Od prvého idem po všetky. Všetkých 7 pretekov bežíš? Áno. Perfektné, tak ti držím palce, nech sa aj umiestniš. Mám pri vás fun fact. Vedeli ste, že zámok Topolčianky bolo kedysi letné sídlo Tomáša Garrigua Masaryka, prezidenta prvej Československej republiky. Tak ako naša lesná svorka cez leto 2 mesiace beha po celej krajine, tak Tomáš Garrigue Masaryk sa z Prahy presunul práve sem, kde trávil svoje 2 mesiace. Mal tu pracovný kabinet, písal z neho listy, prijímal zahraničné návštevy, diplomatov a premýšľal nad budúcnosťou krajiny. Aj mne by sa tu dobre premýšľalo, veď je tu nádherne. Tomáš Garrigue Masaryk trávil veľa času vonku. Rád sa v klobúku prechádzal v parku, rád sa bicykloval, sledoval kone, ale či rád behal, tak to vám neviem povedať. Možno, že keby tu bolo Behaj lesmi v roku 1930, tak sa zúčastní. Tento rok sa ale zúčastnilo veľa ľudí, tak poďme za nimi. Charitatívny beh Joysport Run sa tento rok stal súťažnými pretekmi a v Topolčiankach si ho vyskúšalo 315 pretekárov. Zúčastnení svojim štartom prispievali na charitatívne účely a teda výťažok putoval na pomoc malej Miuške, ktorej zaplatí rehabilitácie. Suma vyzbieraná na charitatívne účely bola presne 2787 eur. Ďakujeme všetkým bežcom a tiež nadácii televízie Joj za sprostredkovanie. Tento rok je Joysport Run veľmi výnimočný, pretože sa stal pretekmi, ktoré sú súťažné a takisto pomáhame tento rok cielene vybraným rodinám. A jednu takú tu aj vedľa seba mám, je to rodina malej Miušky, ktorú tu môžeme vidieť, je tu so sestrou Natáliou a mamina Olga. Vítajte. Ďakujeme veľmi pekne. Čo hovoríte zatiaľ na Behaj lesmi, ako sa vám páči? Veľmi pekne, sme tu prvýkrát, pekná atmosféra, veľa ľudí, veľmi dobre. A pomáhame vďaka nadácii televízie Joj a za to tu práve máme Natáliu Barekovú. Ahoj. Ahoj. Tak koľko sa dnes podarilo vďaka našim bežkyňam a bežcom vyzbierať peniažkov? Dnes je to nádherná suma 2787 eur. Ja by som chcela veľmi poďakovať každému jednému bežcovi a bežkyni, ktorí sa rozhodli zakúpiť si toto charitatívne štartovné, lebo je to úžasný pocit, že sa nájdú aj takí, ktorí sú ochotní pomáhať stále. Je to pravda, ďakujeme všetkým zapojeným a ešte jedna otázka. A na čo budú použité tieto vyzbierané peniažky? Tak peniažky v prvom rade budú na rehabilitačné pobyty a na pomocky, ktoré Miuška potrebuje. A tak veríme, že naozaj to pomôže. Miuška, ty vieš aj povedať všetkým, ktorí pomohli, ďakujem? Ďakujem. Aj pozdravíš, povedz. Behaj lesmi! Behaj lesmi! Za zemi Behaj lesmi máme jeden neprehliadnutelný stánok a je na ňom napísané Continental. A práve za firmu Continental je tu Roman Moško. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnes tak netradične, že večer, ale je to tak. Bežali ste preteky, ako sa vám behalo v Topolčiankach? Výborne, myslím, že to je prvý večerný beh, že? Áno, áno, prvý v tejto sérii a prvý celkovo. Áno. Poďme sa na úvod porozprávať o tom, ako vzniklo spojenie Continental a Behaj lesmi. Tým, že aj Continentalu záleží na
udržateľnosti a pozitívnemu vzťahu k prírode, tak je to úplne logické spojenie, pretože BH Lesmi organizuje krásne podujatie na krásnych miestach s ohľadom na životné prostredie a to nás určite spája. A viete, čo nás ešte spája? Rýchlosť. Určite. Lebo máme veľké množstvo rýchlych bežkyň a bežcov. Vy máte na trati tiež niečo, čo sa týka rýchlosti a to je Continental Speed Section. Áno, je to 150-metrový úsek, ktorý musia prebehnúť rýchlo, čo najrýchlejšie a niečo za to získajú. Určite. 200 € poukážku na nákup pneumatik Continental, ten najrýchlejší. A ešte ste si pre nich pripravili čo v tomto krásnom stánku? Určite naše zázemie, nášho stanu, kde si môžu oddychnúť v našej chill zóne, občerstviť sa, získať nejaký pekný reklamný predmet, odfotiť sa, alebo dobiť telefón. Dobiť baterky, presne tak, po behu aj pred behom. Takže ak budete mať cestu na BH Lesmi, určite sa zastavte aj u tohto partnera. Ďakujem veľmi pekne. Díky aj ja. Nočná obloha nad hlavou, lesné cestičky pod nohami a v diaľke len tiché šumenie stromov. Cestu osvetľovali čelovky a dobrá nálada neopustila bežcov ani v tej najhlbšej tme. Nočnú výzvu prijalo až 1248 odvážlivcov. Ako prví sa na trať vydali účastníci 22-kilometrovej trasy, ktorá ich zaviedla cez malebné Vinice, Zámocký park až k majestátnemu hradu Hrušov. Ani bežci lesníckej 11 neboli o nič ukrátení. Aj ich čakala nádherná trasa topolčianskeho okolia pod záštitou zakladajúceho partnera Lesy Slovenskej republiky. Väčšina pretekárov dorazila do cieľa už za úplnej tmy, sprevádzaná svetlom čeloviek, myhotaním hviezd a kúzelnými svetelnými reťazami, ktoré premenili beh na skutočne nezabudnutelný zážitok. How was the run? It was amazing. Really, yes, it was amazing. And what do you think about this event, BH Lesmi? People, they are friendly. I like the weather, I like the environment, I like that I'm running with my family. It's amazing. I like Slovakia. Dneska rozhodol, že sem idem. A dalo sa prihlásiť tu na mieste, tak. Bolo to jedno dobré rozhodnutie. Ja si tiež myslím. Z každej jednej lokality počas bežeckej série pretekov BH Lesmi nám Ľudská z Lesov Slovenskej republiky povie o lokalite viac a inak k tomu teda nebude ani dnes v Topolčiankach. Dobrý večer. Dobrý večer. Čím sú výnimočné Topolčianky? Je to váš domov? My sme vlastne u vás dnes. Ďakujeme. Áno. Tak je to taký špecifický beh dnes, pretože je to prvý nočný beh v rámci série BH Lesmi, ale je to naozaj výnimočné, veríme, že bežci si to užili. No ale samozrejme tie Topolčianky sú veľmi výrazne spojené aj s tým lesníctvom, jednak s lesníckou históriou, ale aj s tou súčasnosťou. Lesy Slovenskej republiky tu majú svoju vlastnú včelnicu. Dopestujeme a vyrábame tu lesnícke vína a máme tu napríklad aj spracovanie a výrobu diviny. A nie len teda nakúpiť môžete, ale môžete sa aj zabaviť a platí to najmä pre vaše deti, pretože tu máte lesnú škôlku. Tak my tu máme škôlky dve, máme tu aj škôlku okrasných drevín, takže tam si môžu záujemcovia zakúpiť aj nejaké tie pekné sadeničky. No a samozrejme máme tu veľa zaujímavých aktivít lesnej pedagogiky pre hlavne najmenších bežcov. Máme pred sebou ešte dve zástavky, Čičmany a Smolenice. Keby ste mali ľuďom povedať, že prečo by tam mali ísť, tak čo by ste povedali? Tak Čičmany sú veľmi zaujímavou lokalitou. Tie dreveničky naozaj majú takéto svoje niečo špecifické. Je to taká tradičná slovenská historická lokalita a trasy sú veľmi pekné. No a samozrejme Smolenice, to zázemie pod Smolenickým zámkom je naozaj tiež také špecifické, nádherné. Bude to záver sezóny, takže my pozývame všetkých bežcov. Budeme radi, keď vás tam uvidíme. Ďakujem veľmi pekne, Ľudská, a gratulujem vám vašej prvej odbehnutej 11. Ďakujem. Veľmi malý kúsok od Topolčianok sa nachádza Zubria Zvernica a viac nám o nej v tomto momente povie pán Marko, ktorý je riaditeľ odštiepného závodu 3Beč. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak čo o tých zubroch vieme? No čo o nich vieme? Sú to krásne honosné zvieratá. V súčasnosti ich máme 17, takže je to naša radosť a je to naša týcha. Tohto roku sa nám podarilo dochovať nového mladého zubríka. A môže sa na ne prísť pozrieť verejnosť? Áno, majú k tomu prístup? Áno, 100% môže. Je to v podstate lokalita, ktorá je krásne prístupná. Týchto zubrov každý deň krmíme ich okolo 2 hodiny a je to taká radosť mať takýto krásny chov. Mám takú informáciu, že vždy, keď sa narodí tu na Slovensku nový zubor, a je jedno, že jeho rodičia sú cudzinci, ak to tak môžem povedať, tak to mláďa dostane meno začínajúce sa na S. Je to pravda? Áno, je to pravda.
Ďakujeme veľmi pekne a ak vás zubre zaujímajú viac, tak určite sa viac dozviete aj na tom komentovanom krmení. Je to tak? Áno, nech sa páči. Toto bol jeden nádherný nočný beh v spoločnosti nádherných a talentovaných ľudí. Takže ďakujeme všetkým vám, ktorí ste tu boli dnes spolu s nami a zároveň vás pozývam na ďalšie krásne miesto. 23. augusta sa spolu prebehneme rozprávkovými čičmanmi. Veľmi sa na vás teším. Ahoj!